prejdeme na bod číslo 15. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 10 o dotáciách. Predkladateľom je pán inžinier Zuberec, prvý zástupca primátora. Dámy a páni, predkladáme vám znenie Všeobecne záväzného nariadenia o dotáciách. Ospravedlňujem sa, pán viceprimátor, ešte chcem vstúpiť do toho. Poprosím pani vedúcu Majrikovú, aby do nasledujúceho zastupiteľstva pripravila nový návrh Všeobecne záväzného nariadenia, pretože v súvislosti s legislatívnymi zmenami nám treba tieto zmeny do toho VZN dať. Ďakujem pekne, nech sa páči, pán viceprimátor. Takže predkladáme vám znenie Všeobecne záväzného nariadenia číslo 10/2014 o poskytovaní dotácií. V princípe tento nový návrh vznikol jednak na základe výsledku kontroly hlavného kontrolóra a návrhu prijatých opatrení z tejto kontroly, kde sa nám ukladalo prijať nové všeobecne záväzné nariadenie, ktoré by malo riešiť práve problémové ustanovenia, zle vykonávateľné alebo dokonca nedodržiavané ustanovenia pôvodného všeobecne záväzného nariadenia. Jednak vzniklo na podnet reálnej praxe a problémoch, tak to nazvem, pri prerozdeľovaní dotácií aj v rámci tohoto roku. A tretí dôvod bol, že v princípe sme dostali aj viaceré podnety od občanov, kedy bolo odporúčané prijať presnejšie pravidlá pre poskytovanie dotácií. Na základe tohoto Mestský úrad prešiel v podstate celú túto agendu a vytýčil základné ciele nového všeobecne záväzného nariadenia, pričom nové nariadenie bolo spracované kompletne na novo, celistvo, s tým, že v princípe tento nový návrh zapracováva viacero zmien. Tie základné v podstate skutočnosti, ktoré sú upravené v novom všeobecne záväznom nariadení, sa týka rigoróznejšieho ustanovenia spoluúčasti v rámci dotácie. Upravuje sa povinnosť podávať žiadosť o dotáciu do 15.10. oproti pôvodnému dátumu 15.9. Presnejšie sa ustanovujú niektoré podmienky pre poskytovanie dotácie, ktoré sú následne potom vyhodnocované na úrovni Mestského úradu, či už je to spomenutá povinná spoluúčasť. Upravujú sa aj podmienky preplácania dotácie ako oprávneného nákladu na občerstvenie, stravovanie a potraviny. Nakoniec po diskusiách sme prijali isté kompromisné riešenie v tejto oblasti. Ďalej sa upravujú ustanovenia, kde sa limituje počet podaných žiadostí, ako aj všeobecný limit na výšku poskytnutej dotácie na základe jednej žiadosti. Upravujú sa a spresňujú sa pravidlá, respektíve zásady postupu pre určovanie poradia, respektíve výšky poskytnutej dotácie. Doteraz sme nemali nejak vydefinovaný okruh oblastí, pre ktoré sa poskytujú dotácie, takže spresňuje sa aj táto definícia. Ustanovujú sa presnejšie pravidlá o spôsobe zverejňovania pri postupe vyhodnotenia dotácií, tak aby tento proces bol čo najviac transparentný a príslušná verejnosť, aby sa mohla oboznámiť o výsledku v podstate prideľovania dotácií alebo celého postupu procesu. Ďalej sa jasne vymedzujú typy dokladov, ktoré sú nevyhnutné pre zúčtovanie dotácií. Na druhej strane sa súčasne niektoré doklady ako zúčtovanie vypúšťajú pri zúčtovaní dotácií. Obligatórne sa stanovujú niektoré sankcie v prípade porušenia tohto nariadenia a takisto sa upravujú koeficienty, napríklad hodnoty bodu pri hodnotení žiadateľov na činnosť v oblasti zdravia, telovýchovy a športu, kde sa opätovne prispôsobujú nejak reálnej praxi a potrebe. V
princípe tento návrh tohto nariadenia síce alebo má vstúpiť do účinnosti od 1.8., avšak žiadosti, ktoré boli podané pre tento rok a dotácie, ktoré boli poskytnuté pre tento rok, sa budú riadiť pôvodným všeobecne záväzným nariadením a v rámci prechodného ustanovenia poskytovanie dotácií podľa tohto nového VZNK sa bude riadiť od 1.1.2015, avšak už podávanie žiadosti je potrebné uskutočniť podľa nového znenia všeobecne záväzného nariadenia. Tento návrh bol pripravený aj v súčinnosti a prerokovaný s komisiami, kde komisie dávali jednotlivé pripomienky, ktoré boli zapracované do tohoto znenia. Nakoniec, aj keď pripúšťam, že relatívne v hodine 12. sa uskutočnilo aj stretnutie zástupcov poslaneckých klubov, ten pondelok, tento týždeň, kde boli teda vznesené ešte niektoré vecné pripomienky k zneniu tohto všeobecne záväzného nariadenia a tieto boli v podstate v plnom znení zapracované do tohto znenia. Okrem pripomienok z komisií, respektíve zo spomenutého poslaneckého stretnutia, boli vznesené aj niektoré konkrétne pripomienky, či už zo strany niektorých konkrétnych členov, napríklad kultúrnej komisie, alebo napríklad aj z neziskovej organizácie Stopka. V princípe vyhodnotenie spracovania týchto pripomienok je priložené aj v materiáli, s tým, že vo veľkej miere v podstate pripomienky boli zapracované do výsledného znenia. Môžem konštatovať, že tento návrh má ambíciu znovu nejakým spôsobom kvalitatívne posunúť celý ten proces prideľovania, žiadania, kontroly, čerpania dotácií do vyššej úrovne, tak aby naozaj ten proces bol jasný, či už pre tých, ktorí tie dotácie hodnotia, až po tých, ktorí o tie dotácie žiadajú, s tým, že predpokladáme, že aj takýmto spôsobom sa nám podarí trošičku robiť znovu väčší poriadok v oblasti poskytovania dotácií. Výsledné znenie so zapracovanými zmenami som vám teda poslal nakoniec až včera. Ja sa ospravedlňujem, že je to v podstate takto neskoro, ale chvíľu mi trvalo, kým som teda zapracoval všetky pripomienky. Chcem vás len poprosiť o jednu zmenu, pretože došlo k jednej chybe v rámci znenia, ktoré vám bolo predložené. Ja som opomenul na jednu pripomienku, ktorá sa týka paragrafu 7, písmeno odsek 4, písmeno E. Jedná sa o limit výšky dotácie, kde na poslaneckom sedení bola vznesená požiadavka, nech limit vo výške 7 000 eur sa predefinuje na 8 000 eur. Ja som toto omylom neupravil, takže vás chcem poprosiť o opravu v tejto časti, kde všade tam, kde je číslo 7 000 eur, sa bude opravovať na hodnotu 8. To je výsledok toho spoločného sedenia, kde som to omylom opomenul upraviť. V princípe toľko. Prax určite ukáže možno, že nejaké ďalšie potreby aktualizovania tohto všeobecne záväzného nariadenia. Nemyslíme si, že v tejto oblasti je to definitívne a konečné riešenie. To všeobecne záväzné nariadenie sa ťažko tvorilo. Je to oblasť, ktorá sa prekrýva od tej športovej, sociálnej, kultúrnej, školskej a tak ďalej, takže zainteresovaných do toho bolo relatívne veľké množstvo ľudí. V princípe chcem vás ubezpečiť, že to nariadenie je dosť konzistentné z pohľadu formulácií. Samozrejme, ak nám život prinesie niektoré problémy alebo výkladové nejasnosti, je možnosť pristúpiť k novelizácii tohto nariadenia a prípadne úprave.
ustanovení, pokiaľ nám prax prinesie niečo, čo si vyžiada úpravu, s tým, že je ambícia v podstate, aby toto nariadenie bolo prijaté už teraz, tak, aby príslušní žiadatelia sa vedeli pripraviť dostatočne v predstihu pri podávaní žiadostí v rámci už platného nového znenia. Keďže viem, že boli teda aj nejak ambície posunúť alebo odložiť schvaľovanie tohto všeobecného záväzného nariadenia dokonca na nové volebné obdobie, určite to nemôžem odporučiť, pretože sme aj viazaní výsledkom kontroly hlavného kontrolora, ale bolo by nenáležité odhodiť to penzum práce, ktoré bolo urobené pri príprave tohto nariadenia. Skôr potom v budúcnosti by som preferoval, ak život ukáže, robiť príslušné novelizácie. Ak budú teda nejaké otázky, budem ich zodpovedať za predkladateľa. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, otváram k tomuto diskusiu. Ďakujem pekne. Do diskusie sa prihlásili z radou poslancov pán poslanec Alušic, pán poslanec Kubaň, pán poslanec Kendera a za už dnes spomínanú stopku pán inžinier Martinovič. Takže pán poslanec Alušic, nech sa páči. Viete, spomínam si na začiatok tohto volebného obdobia a potom ešte na ďalších 379 ďalších vecí počas týchto 4 rokov, kedy sme dostali návrh rokovacieho poriadku na stôl poslanci v piatok s tým, že do pondelka sa mám vyjadriť počas víkendu, pričom mestský úrad na tom pracoval asi 3 mesiace. My inak zamestnaní ľudia, nie profesionáli v tejto oblasti. Doniesol som pripomienky v stredu a bolo mi povedané, že to akože sú fajn, to sú super, tie pripomienky, len sú, že to je také nesystémové, že to sa nemôže, to nemôžeme schvaľovať, to sa tým nemôžeme zaoberať. Nechcem pripomínať, ale teda chcem pripomínať, že medzi tým samozrejme tie chyby sa už mnohokrát v rokovaní tohto zastupiteľstva prejavili. Návrh všeobecne záväzného nariadenia som dostal ako predseda komisie cestovného ruchu minulý týždeň, myslím, že to bolo minulý týždeň v pondelok, s tým, že do útorka musí byť vyjadrenie komisie, teda nejakých 24 hodín. Toto je vec, ktorá je naozaj dôležitá a ktorá nie je jednoduchá. A keď niekto, teda v tomto prípade pán viceprimátor Zuberec to pripravuje, ja neviem ako dlho, a jednoducho nedá si tú robotu, aby si dopredu zistil, čo si o tom myslia jednotlivé komisie, čo si o tom myslí odborná, prípadne laická verejnosť alebo všetci zainteresovaní, a na základe toho pripravil nejaký návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorý by sa potom mohol dať na pripomienkovanie, tak to je spôsob práce, ktorý je mu absolútne typický a ktorý je dôvodom toho, že toľko mnoho vecí týmto zastupiteľstvom neprechádza. Ja neviem, ako sa dnes nakoniec poslanci rozhodnú. Pádil som po všetkých strán po nejakom názore, ale som sa k nemu teda nejak nedopracoval. Ako keby ešte veľa ľudí nevedelo, akým spôsobom ide hlasovať. Toto je nepriateľný spôsob práce. Ak toto budeme akceptovať, tak potom sa nečudujme, že sa tak bude diať ďalej a znovu a znovu. Jednoducho, to je neuveriteľné. V pondelok mi poslať návrh, aby som sa do útorka vyjadril na vec, ktorá si naozaj vyžaduje zodpovednú prípravu, je dôvodom, prečo má pán Zuberec prezývku robot. Čo sa týka obsahu, no veď dobre, možno sú tam aj veci, ktoré sú samozrejme lepšie, ako sú dnes, jasné. Ale tým, ako už dneska pripomeniem slova kolegu Rončáka pri inom materiáli, ak to dnes príjmeme, tak v podstate vec bude vybavená a nebudeme sa ňou zaoberať ďalej. Nie je to dobré. Ja som komunikoval s viacerými ľuďmi, bolo množstvo pripomienok. Mimochodom prizvukujem, že tento materiál v tejto podobe sme dostali včera alebo dnes na stôl a ak sa takýmto spôsobom, a nikto z nás ani nemôže tušiť, čo tam poriadne je.
tak o tomto sa naozaj hlasovať nedá. Ja musel som sa veľmi rozdýchať, ale na začiatok, aby som vystúpil pomerne mierne, lebo to sa naozaj nedá ani komentovať, tento štýl práce. My, ktorí máme prijímať všeobecne záväzné nariadenie, tak my sa o jeho texte dozvieme medzi poslednými. Najmúdrejší na svete, ako vždy. Naozaj, dámy a páni, ak chceme pristúpiť k tejto oblasti zodpovedne, tak musíme to odložiť. Nie do ďalšieho volebného obdobia, ale na september. Boli tu také obavy pri komunikácii z okolností s pánom Martinovičom, že 15. septembra sa majú odovzdávať žiadosti o dotácie, aby už teda platilo nové všeobecne záväzné nariadenie. Ja si nemyslím, že je to z praktického pohľadu nejaký problém, pretože ich posudzovanie už by prebiehalo na základe nového VSDNK. Takže naozaj prosím, aby sme si k tomu sadli, tak ako si máme, povedali za jednotlivé oblasti všeobecné požiadavky, ktoré si myslíme, že by mali byť zapracované do všeobecne záväzného nariadenia a na základe toho bola vypracovaná textová časť. Takto sa to má robiť. A prosím, aby sme teraz asi požiadali pána primátora, nech zvolá s poslancov, nechám to už na ňom, alebo prípadne na jeho komunikácii s poslancami a komisiu. Prizve tam aj ďalších ľudí, presne ako je Stopka, alebo z ďalších oblastí ľudia, aby v tejto komisii sedeli a aby sme sa zodpovedne pripravili. Ja len jednu vec chcem ukázať, že ako bolo premýšľané, tak práve ten paragraf 7, odsek 4, písmeno E, kde nastala tá chyba v písaní, ako nám teraz bolo povedané, alebo sa zabudlo proste zmeniť to číslo, tak z toho vychádza, že pre oblasť kultúry, teda pre oblasť cestovného ruchu, môžu žiadatelia žiadať 8 000 na činnosť a maximálne 4 000 na projekt. No, neviem v cestovnom ruchu, akú činnosť by teda prevádzkovali niekto, kto je v Hrabovskej doline. Samozrejme, všetky žiadosti v cestovnom ruchu sa môžu týkať len nejakých projektov. Zatiaľ sme to schvaľovali raz, minulý rok, pripomeniem, jedná sa o molov na Hrabovskej priehrade a podobné akcie, takže je to samozrejme aj nezmysel. To už nehovoriac o bodovom ohodnotení, kde za precízne spracovanú žiadosť, ja neviem, ako je to v tomto novom, lebo som to už naozaj teraz nestihol pozerať, ale pôvodný návrh, ktorý som čítal minulý týždeň, bol, že za precízne spracovanú žiadosť sú až 3 body a podobné hlúposti vyslovene. Takže prosím, naozaj, nebude vadiť, keď to príjmeme v septembri, konkrétne zastupiteľstvo sa koná 3. septembra, takže ešte dokonca sme aj pred tým termínom 15. a správme to tak, ako sa to spraviť má. Ďakujem. Ďakujem pekne. Faktická pán poslanec Zuberec, potom diskusia pán poslanec Kubaň. Samozrejme, pán poslanec, ja pripúšťam, že to všeobecne záväzné nariadenie bolo spracovávané hekticky, pretože je zložité samo o sebe. Avšak nie je pravda, že prvé znenie bolo poskytnuté 9. júna, pretože bolo poskytnuté aj v rámci rokovania na Mestskej rade, kde samozrejme ale boli niektoré ustanovenia práve vo vzťahu k spôsobu prerozdeľovania dotácií definované inak. Takže to prvé znenie bolo poskytnuté už na rokovaní riadnej Mestskej rady, s tým, že ja samozrejme môžem konštatovať, že ma mrzí, že to penzum práce, bolo to obťažné, jednoducho objektívne, pripraviť takto konzistentné všeobecne záväzné nariadenie, ktorým bolo dotknutých viacero oblastí a konzultovali sme vlastne jednotlivé oblasti s jednotlivo pôsobiacimi buď tajomníkmi komisií, alebo dokonca predsedami komisií. Čo sa týka možností, bolo zvolané aj rokovanie minulý týždeň zástupcov poslaneckých klubov, aby vzniesli konkrétne pripomienky, aby mohli byť pripomienkované, pretože samozrejme je zámer prísť s materiálom, ktorý je nejak konzistentný a do ktorého sa dá zasahovať. Tu nie je nejaký zámer obchádzať poslancov, práve je zámer pracovať efektívne a prísť s konkrétnym návrhom, do ktorého sa dajú robiť zmeny
dopisovať veci, ktoré požadujú poslanci, ale tak, aby výstupom bol nejaký výsledný, konzistentný návrh, pretože ináč by sa to všeobecne záväzné nariadenie rodilo ešte ťažšie. Na to spomínané stretnutie minulý týždeň neprišiel vôbec nikto a ja si vážim, že jednotlivé komisie, na ktorých som sa ja zúčastnil, venovali tejto problematike dosť času. Môžem povedať, že na športovej komisii som strávil, alebo športová komisia strávila týmto 3,5 hodiny a šla paragraf po paragrafe. Obdobne preberala túto agendu aj školská komisia, takisto paragraf po paragrafe. Môžem povedať, že niektorí jednotlivci dokonca dali konkrétne jednotlivé pripomienky ku jednotlivým zneniam v presne špecifikovanom návrhu, ako si predstavujú úpravu tohoto znenia, s ktorými sme sa snažili vysporiadať, poviem, v rámci nejakého politického konsenzu. Sám nie som 100% spokojný so všetkými ustanoveniami, ktoré sa tam dostali, ale považujem to za výsledok toho procesu demokracie. Samozrejme, vyžadovalo si to zo všetkých strán istú obetu, prísť, sedieť možnože aj hodinu, možnože aj 3, tak, aby nakoniec sa pripravilo finálne použiteľné znenie, podľa ktorého sa vieme riadne riadiť. Takže výsledok tohto je, teda priznávam, že v relatívne hektickom čase, ale v rámci pripomienkového konania dobre spracované všeobecne záväzné nariadenie. Ja sa chcem týmto poďakovať všetkým tým, ktorí pristúpili k jeho pripomienkovaniu konštruktívne a zapracovali sme ich pripomienky, si myslím, mnohokrát boli veľmi trefné a vecné a vypracovali sme znenie, ktoré v princípe bude nahrádzať všeobecne záväzné nariadenie teraz platné. Bolo by nekorektné odkladať schválenie tohto nariadenia na september, lebo postavíme žiadateľov do situácie, že nebudú vedieť, podľa akého nariadenia sa vlastne majú pripravovať ich žiadosti. Takže určite by som neodporúčal by som odložiť schválenie tohto nariadenia, obzvlášť keď práve obrovská skupina ľudí sa týmto nariadením zapodievala. Ďakujem pekne. Faktickú poznámku pani poslankyňa Trangošová, pani poslankyňa Kramárová, pán poslanec Alušic. V tom poradí, ako som povedal. Nech sa páči, pani poslankyňa. OK. Takže pani poslankyňa Kramárová, nech sa páči. Áno, ďakujem. Ja som chcela zareagovať na pána Alušica, pretože v školskej komisii bol dvakrát tento materiál. Prvýkrát toho 9. júni sme dostali, prečítali sme si ho, súhlasili sme s niektorými, niekde sme mali pripomienky, potom prišiel upravený ďalší návrh, to sme tiež prebrali od A do Z, sedeli sme na tom nakoniec aj s pánom Zubercom a zhodli sme sa na tom, že tak by to malo byť. Treba naozaj to prijať tak, lebo sú žiadatelia, ktorí chcú na rok 1915 už dávať nejaké požiadavky na dotácie a aby to bolo stihnuté podľa nového nariadenia. Ďakujem pekne pani poslankyni Kramárová aj za príspevok, aj za čas, za ktorý to stihla. Pán poslanec Alušic, nech sa páči. Prvýkrát došiel na školskú komisiu po 9., čo sú presne ten istý dátum, ktorý som to dostal na komisiu ja. Ešte raz. Ak chceme povedať, že niekto dostane v pondelok a do útorka sa zodpovedne pripraví, tak to, ako sa vraví, zožerem kefu. To sa nedá. Pán poslanec, ale materiál ste dostali v rámci rokovania mestskej rady. Pretože, ak môžeme, dobre, toto, čo tu predviedol pán Zuberec, teraz je tzv. Troška sofistikovanejšie klamstvo, pretože dochádzalo neustále k úpravám a prvýkrát na rokovanie sme to dostali, som to ja osobne od tajomníka dostal 9. júna. Jednoducho, takto sa VZN nepripravuje. To množstvo ľudí, ktoré tu bolo povedané, bol vytvorený naozaj tlak, až nechápem prečo, na to, aby vznikol dojem, že došlo k naozaj poctivému pripomienkovaciemu procesu, ale to, keď povieme, že to bolo v hektickom čase, tak to je veľmi, veľmi slabo. V priebehu tých dní, ktoré na to boli, sa nedá dobre pripomienkovať a ak to niekto dokáže, tak na úkor len svojich iných povinností a nie vždy je to možné. Takže pripomienkovací proces nebol dobrý a je výsledkom štýlu práce Mestského úradu. Ďakujem pekne.
konštatujem, že ste Volánko znežnel, pán poslanec, lebo ste rovno pána viceprimátora nenazval klamárom, čo vy zvyknete, takže asi ste zmenil taktiku, ale nevadí. Chcem len jednu informáciu. Neviem, na ktorom zastupiteľstve, aby som nepovedal termín, bolo odsúhlasené, že materiály pre poslancov Mestskej rady budú verejné pre všetkých ostatných poslancov. Materiál aj tento bol zavesený do rady, ktorá bola 4. júna, to znamená nejaké dni predtým. Ďalej pán poslanec Kubá, nech sa páči. Pán poslanec Kubáň. Zatiaľ tak, teraz, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pán primátor. Čo sa týka možno tých termínov, ktorý spomínal kolega Alušic, tak ukazoval mi to aj to v elektronickej podobe, možno z časti je to pravda, ale čo sa týka nás alebo športovej komisie, za ktorú mám mandát komunikovať a povedať nejaký svoj ten názor, tak my sme mali minimálne 2 stretnutia, jedno osobné, kde sme vlastne s pánom viceprimátorom riešili formu a spôsob rozdelenia finančných prostriedkov. A potom bolo druhé stretnutie, kde už spomínal sám, bolo asi 3,5 hodinové sedenie na športovej komisii a následne bolo tretie stretnutie predsedov poslaneckých klubov a poslancov, ktorí majú záujem sa zúčastniť tohto sedenia o tvorbe dotácií alebo schválenia VSNK, o poskytnutí dotácií. Čo sa týka nás, my sme tam dali celému všeobecne záväznému nariadeniu asi 12 pripomienok a dá sa povedať, okrem jednej, ktorú som si teraz všimol, boli všetky akceptované. Ja to tak vidím, po tom roku 2008, kde sa robil taký veľká zmena VSNK, lebo treba povedať, že do toho roku 2008 sme nemali žiadne všeobecne záväzné nariadenie, ale sme mali, tak bolo fádne a vieme, ako to prebiehalo na meste Ružomberok. Treba povedať, že je to vylepšenie 2 stavov z roku 2008-2010 a ja osobne a za športovú komisiu budem odporúčať, aby toto všeobecné záväzné nariadenie bolo schválené. Aj napriek tomu, že boli, čo sa týka nejakej toho pripomienkovaného konania pochybnosti a ja nevravím, že nie sú. Trošku ma mrzí, že tá komisia cestovného ruchu, aj keď je kolega predsedom, sa nemohla vyjadriť k tomuto, lebo potom asi spieme k tomu, že toto všeobecne záväzné nariadenie sa bude v septembri alebo v najbližšom období meniť, ak sú tam také dôvody, o ktorých hovorí kolega Alušic. Ale čo sa týka nás, jednoznačne som za, ale rád by som ešte upriamil pozornosť, ak sa dá aj na monitore paragraf 9 načítať. Paragraf 9, odsek 6. Nielen ja, ale aj členovia komisie majú trošku problém, možno má aj kolega z kultúrnej komisie podpory. Raz za 4 roky tu je taký cyklus, že komunálne voľby sa konajú v novembri, hej. Potom samozrejme tie zasadnutia to automaticky posúvajú a my máme aspoň v športovej komisii, že som ja tak zachytil problém, že dochádza k schvaľovaniu dotácií až v mesiaci apríl, po prípade máj. No samozrejme, kým sa urobí aj zmluva, podpíše sa zmluva s obidvoma stranami alebo s tou konkrétnou stranou, je to mesiac jún a zimné športy sú úplne diskvalifikované. Toto je ten cyklus raz za 4 roky, ak si uvedomujete a tuto by som mal takú, ja neviem to tak presne teraz naformulovať, ale požiadavku, neviem, ten dátum by som odtiaľ asi dal preč, lebo presne sa to bude týkať nových poslancov a nového zastupiteľstva, možno nového vedenia a takisto nesúhlasím s tým, že bude v určených zásadách rozhodne primátor mesta, to je jedno, kto to je teraz není brané ani na toto vedenie, ale s týmto mám problém, lebo zase prídeme do takého stavu, že budeme tie dotácie schvaľovať najskoršie, ako poviem mesiaci apríl alebo máj. Neviem, či to nenaformulujeme tak, že možno aspoň v tom cykle raz za 4 roky by to schvaľovalo to zastupiteľstvo, nie že odchádzajúce, ale alebo by sa schvaľovalo, ak by bola vlastne zhoda v tých komisiách, hej,
a bol by taký jednotný názor alebo výsledok, že by sa to schvaľovalo po schválení rozpočtu mesta Ružomberok, lebo bude to zase 5 mesiacov a u nás je gro tých športov zimných, či to je hokej, tam majú vlastne prevádzkové náklady, lyžovanie a majú fakt problémy, pretože aj čo sa týka grantovej politiky, oni vlastne všetky finančné prostriedky dávajú, dá sa povedať, z vlastných zdrojov a potom čakajú pol roka na to, aby sa im vlastne dofinancovalo. Toto sme asi nezachytili, ale viem, že sme sa o tom aj na tej komisii bavili. Toto bola jedna taká, ja som povedal, aj dosť dôležitá pripomienka, len ja som tiež mohol postrehnúť a dopísať možno včera túto pripomienku a možno by sa to naformulovalo, neotváral by som to dneska, ale toto vidím ako dosť závažný problém, preto aby sme nediskvalifikovali vlastne zimné športy a vlastne tie športové kluby, čo sa týka rozpočtu a pridelenie dotácií na činnosť a na granty. To je asi všetko za športovú komisiu. Zvýšili sa ešte koeficienty a komisia bola označená schopná a jednomyselne podporila tento návrh na schválenie. Ďakujem pekne. Faktickú pán poslanec Zuberec. Odpoviem na tú poslednú pripomienku pána poslanca Kubáňa. Bolo predmetom diskusie táto téma aj spomenutého posledného stretnutia zástupcov poslancov. V princípe tam sme to vyhodnotili tak, že v princípe aj prípadne práve prelomu volebných období tu by bol priestor pre primátora, aby ak sa bude odkladať napríklad kreovanie nových komisí, alebo ak sa bude odkladať zasadnutie mestského zastupiteľstva, na ktorom by sa malo potvrdiť vlastne členovia nových komisií, tak práve primátor by zorganizoval stretnutie s jednotlivými, poviem, buď starými členmi komisí, na ktorom by si prerokoval návrhy a postup pri vyhodnotení a v podstate takýmto neformálnym spôsobom by pripravil návrh, tak aby sa nestratil čas. Preto sme nechceli riešiť nejaké špecifické ustanovenia v rámci tohto bodu s tým, že práve naopak ten primátor by bol nejaký moderátor potom toho riešenia. Na konci dňa aj tak tie dotácie musí schváliť zastupiteľstvo, čiže nemožno predpokladať, že by rozhodol nejak alebo pripravil návrh, ktorý je nepriateľný. Takže tu sme sa s tým teda tak vysporiadali a preto nakoniec nebolo riešené nejak nové znenie tohto ustanovenia a na tom stretnutí bolo prijaté, že toto je model, ktorý možno, že uvidíme, ako bude fungovať. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kubáň, toto vysvetlenie, čo podal pán viceprimátor, mám nejakým spôsobom potvrdiť, alebo trváš na tom, aby sa zmenila tá formulácia toho paragrafu, ktorý si spomínal, alebo nie? Pána poslanca Kubáňa, prosím zapnúť. Áno, nech sa páči. Nie som teraz v takom stave v obraze Maja. A v obraze som už, ale aby som menil formuláciu tohto bodu, ale neporiešime ten pragmatický problém a ten je ten, že tie dotácie budú zase prerozdelené v máji, o to sa mi iba jedná, hej. Že v podstate, ak tá komisia príjme tie žiadosti, hej, dobre ich skontroluje, vyhodnotí ich podľa toho bodového systému. My máme trošku iný systém ako iné komisie, či to je činnosť alebo granty, tak ja nevidím dôvod, prečo by sme nemohli schvaľovať po rozpočte, hej, v jednom roku, v tom cykle raz za 4 roky, aj tu je dotácie, ak nebude problém, hej. A keby sme ich schvaľovali tento rok po rozpočte, bude to nejaká vážna zmena oproti VZN-ku, ktoré je takto naformulované? No, dobre. Pani poslankyňa Kramárová chcela rozprávať, ale ty už si rozprávala, pani poslankyňa, či ešte? Nech sa páči. Pani poslankyňa Kramárová. Keď poriadajú preteky lyžiacké v januári, februári, tak to musia z nových dotácií robiť. Najideálnejšie je to, čo navrhol pán primátor. Proste to sa dá po rozpočte schváliť.
keď bude schválený rozpočet, v čase do konca roka sa komisia zíde na základe žiadostí, ktoré sa dávajú do septembra, aby poriešila v podstate ten návrh, ktorý bude schválený v rozpočte pre športovú komisiu, aby vedela, ako sa to bude rozdeľovať. Musí to schváliť zastupiteľstvo, jasne. A ja si myslím, že toto v podstate športovej komisii by vyhovovalo, keby to bolo v januári. Len súčasná prax momentálne je taká, že práve raz za 4 roky po voľbách najprv musí byť zastupiteľstvo, ktoré kreuje ak radu, tak áno. Ak viceprimátorov, tak áno. A rôzne iné tie legislatívne úkony. A ako keby na túto činnosť v rámci toho prvého zastupiteľstva nebol čas. Potom kreuje komisie, potom sa predsedovia komisí kreujú vôbec členov tých komisí, kým sa tie komisie zídu a o ten čas ide práve športovej komisii, lebo fakt je ten, čo povedal aj pán poslanec, aj pani poslankyňa, že v športovej komisii okrem letných športov alebo celoročných športov sú aj zimné športy, ktoré v čase schvaľovania oni už tie svoje príspevky ako keby dávno minuli. Takže preto. Ide len o to, aby sme tento proces trošku urýchlili, si ja myslím. Ja, pán primátor, práve preto sme tam ustanovili tú možnosť, nie povinnosť primátora, aby pripravil návrh pre rozdelenie dotácií, aby sa skrátil ten čas a s kým on bude kooperovať z pohľadu všetkých občianskych združení a tak ďalej, je to plne na ňom. Ale ak dovolíte, toto sme prediskutovávali na viacerých stretnutiach a nevyriešili sme to proste jednoducho definitívne ku nejakej všeobecnej spokojnosti. A nemyslím si, že sme schopní teraz to vyriešiť tak dokonca, že by sa to dalo naformulovať do paragrafového znenia. Ja si myslím, že ak by sme našli riešenie ešte v priebehu septembra, októbra, môžeme pripraviť nejaké modifikované znenie, novelu, kde by sa toto ustanovenie upravilo, lebo sám som bol na 3 stretnutiach, kde táto téma bola rozoberaná a nikde sme nenašli nejaké definitívne uspokojivé riešenie, takže nemám ambíciu, alebo nemyslím si, že teraz to vyriešime za 5 minút a dokonca tak, aby to bolo plne 100%. Ja si myslím, že potom sa zaviažme, že tento problém ešte nejakým spôsobom rozoberieme, zanalizujeme, stretneme sa a skúsime prípadne navrhnúť nejakú novelu, pokiaľ by to bolo zmysluplné a tá novela by to riešila možno, že nejako u spokojnosti veci. Ďakujem pekne. Poprosím teraz o diskusný príspevok pána Martinoviča. Vítam medzi nami pani Peteriovú. Viem o pánovi inžinierovi Kenderovi, ktorý chce rozprávať na konci tej diskusie. Výročka. Áno, nech sa páči. Dovolte mi, aby som vás pozdravil v mene našej neziskovej organizácie Stopka a úvodom môjho príspevku sa poďakoval za podporu mesta, ktorá, musím povedať, že vzhľadom aj na iné organizácie, aj na možnosti mesta bola v uplynulých rokoch naozaj štedrá, takže ďakujeme. Dnes k vám prichádzam vo veci dotácií, pretože ako organizácia, ako predkladateľ žiadosti o dotácie nie sme spokojní so súčasným systémom, ktorý nám negarantuje transparentnosť a spravodlivosť. Na základe čoho to tvrdím, dovolil som si priniesť 2 ukážky, ktoré sa žiaľ Bohu nedajú premietnúť, ale ktorémukoľvek poslancovi to po rokovaní môžem ukázať. Sú to 2 žiadosti, konkrétne od literátov, na dotácie. Jedna smeruje na dotácie k vydaniu publikácie RÚD a druhá smeruje k dotácii na vydanie časopisu Rozhľady o kultúre a umení. Obidve žiadosti v sebe obsahujú 4 alebo možno 5 vied, ktoré zdôvodňujú túto žiadosť, ale nedozviete sa tam v tej žiadosti nič o tom, čo sa vlastne má vydať, aká publikácia má výjsť, koľko tých publikácií vyjde, či
vôbec ide o publikáciu, ktorá by bola prínosná pre mesto. Nájdete tam len všeobecné frázy a čo je horšie a podľa mňa úplne katastrofálne je to, že tieto žiadosti sú navzájom na vlas podobné. Prepáčte, dámy a páni, aj my dokážeme zobrať žiadosti a rozkopírovať ich, podať pod iným menom, len preto, aby sme dostali viacej dotácií. Kultúrna komisia vo svojom stanovisku k navrhovanému VZN hovorí, že potrebuje zachovať kvalitu projektov. Tak ja sa teda pýtam, kde sa v týchto žiadostiach nachádza kvalita projektov, keďže tie žiadosti neobsahujú ani základné prvky kvalitného projektu. Napriek tomu boli podporené na 100%, druhá na možno nejakých 90%. Oproti tomu stojí žiadosť napríklad Orientálika. Ja viem, že niektorí nemusíte mať práve zmysel pre toto umenie, ja sám možno tiež nie som veľmi na brúšne tance, ale je to združenie, ktoré podalo kvalitný projekt, kde sa zaviazalo ku konkrétnym podujatiam, konkrétnym činnostiam, ktoré malo dokonca reprezentovať mesto vo Viedni a my už teraz spätne vieme, že ho aj reprezentovalo a reprezentovalo ho úspešne a tento projekt podporený nebol. Ja to neuvádzam na to, aby sme sa zamýšľali nad tým, že prečo sa tak stalo v minulosti, ale ako príklad toho, čo sa môže stať, ak súčasné VZN-ko, ktoré momentálne je v platnosti aj ostane. Za hlavné príčiny označujeme tie, ktoré sme vám už zaslali v otvorenom liste, ale len pre istotu poviem, to najhlavnejšie je, že najmä kultúrna komisia, ostatným komisiám klobúk dolu, že sa dokázali prispôsobiť aj takémuto VZN-ku, ale najmä kultúrna komisia postupuje absolútne bez pravidiel. Má zadefinované pravidlá, ale tieto sú tak zložité, že ich absolútne nerešpektuje a nedokáže zdôvodniť, prečo niektoré žiadosti boli alebo neboli podporené. To, že hovoríme, alebo že tento argument sa zakladá na pravde, o tom svedčí aj fakt, že sme prostredníctvom infozákona požiadali Mestský úrad Ružomberok, aby nám spätne oznámil mená členov kultúrnej komisie, ktorí sa detailne oboznamovali so žiadosťami, ktoré kultúrna komisia schvaľuje. Toto stanovisko bolo, že o žiadne takéto projekty nikto nepožiadal a jediné, že sa teda mali možnosť letmo oboznámiť členovia kultúrnej komisie priamo na zasadnutí. Prepáčte mi, dámy a páni, ale takto sa nedá rozhodovať o kvalitných projektoch. Ďalej, ako jeden z hlavných problémov hodnotíme aj konflikt záujmov, ktorý sa v kultúrnej komisii naplno prejavuje a je v podstate možno takým podhubím pre vznik klientelizmu, čo je vidno práve v týchto prijatých žiadostiach. Nemusí byť v nich žiaden obsah, stačí, že sú od správneho predkladateľa. Okrem toho negatívne hodnotíme aj spôsob, ako im rokovala kultúrna komisia o podaných žiadnostiach, a to spôsob taký, že pán predseda prišiel na rokovania a oznámil sumy, ktoré budú pridelené fotografom a literátom a následne dal rokovať o ostatných sumách pre ďalšie subjekty. Pre objektívnosť musím povedať, že literáti a fotografi sa časti svojich sum potom vzdali, ale iba preto, že došlo k chybe výpočtu pri konečnom sumarizovaní, čo kto vlastne má dostať. Problémom samozrejme nie je len to, že je zlé VZN, ale problémom je aj to, že sa VZN nedodržiava. Stačí si zobrať manipuláciu s zápisnicami kultúrnej komisie, ktoré vychádzajú od kultúrnej komisie v takom tvare, akom kultúrna komisia nikdy takéto žiadosti takúto zápisnicu neschválila. Napríklad práve pri tých fotografoch a literátoch, kedy sa kultúrna komisia dohodla nie na konkrétnych projektoch, ktoré podporí, ale schválila len sumy pre daný typ žiadateľov a následne cez noc bola táto zápisnica upravená a boli, povedzme, že fotografia a literáti si medzi sebou prerozdelili dané sumy. Tých vecí by som mohol menovať viacej, ale nechcem vás oberať o váš drahocenný čas, ale určite
chcem poukazovať na to, že v súčasne platnom VZN-ku chýba kontrolovateľnosť, najmä pri kultúrnej komisii, hovorím česť sociálnej komisie alebo športovej, ktoré vedia zdôvodniť, prečo dotácie nejako prerozdelili. Taktiež, ale problém nie je len v schvaľovaní, ale aj v samotnom vyúčtovaní dotácie. Dámy a páni, tu mám ďalší taký zaujímavý príklad takého vyúčtovania dotácie, ktorý obsahuje žiadne textové zhodnotenie toho, čo sa vlastne urobilo. Jediné, čo toto vyúčtovanie dotácie obsahuje, je jeden jediný bločík, teda jeden jediný rukou, respektíve vypísaný pokladničný blok na sumu 2800 eur alebo také niečo, ktorý má preukazovať, na čo boli použité peniaze. Žiaden dodací list, žiadne faktúry, blok, ktorý si ja, prepáčte, ale spravím kedykoľvek na kolene. Žiadny dôkaz o tom, že došlo napríklad k zaúčtovaniu do účtovníctva žiadateľa. Mrzí nás aj, že mesto sanuje úlohu štátu, pretože podporuje združenia na základe počtu členov, ktorí častokrát nie sú obyvateľmi mesta, ani nie sú s mestom nejako spätí. Nemajú v ňom prechodné bydlisko, neštudujú v ňom, nepracujú v ňom. Stačí, že občianske združenie má v meste sídlo a podporujeme tak členov v podstate z celého Slovenska z dotácií tohto mesta. Dámy a páni, my ako organizácia si uvedomujeme, že súčasný návrh VZN nie je dobrý vo viacerých bodoch a že sú v ňom chyby. Napriek tomu je o 1000% lepší a zaručuje nám v istom zmysle bezpečnosť pri podaní dotácie. Tú bezpečnosť, to slovo chcem ešte vysvetliť, predtým než skončím, ako návrh pôvodný. Máme výhrady k rôznym ustanoveniam, najviac asi k tomu, že aj alkohol bude možné započítať ako spoluúčasť, alebo že projekty do výšky 1790 alebo nejaká taká suma, prepáčte, nevidím tam až tak dobre, budú možné dofinancovať formou nefinančného vkladu, čiže aj formou dobrovoľníckej práce. Toto sa nám nepáči, ale to, že sa nám to nepáči, je v poriadku. My sme žiadateľ, vy ste tí, ktorí peniaze dávajú, iba nám ide o to, aby to nebolo až tak, aby to bolo jasné, zrozumiteľné a transparentné. Predsa len chcem poukázať na formulár, na časť príloh, v ktorej sú uvedené formuláre, ktoré majú byť súčasťou, alebo teda na ktorých sa majú nové projekty predkladať a musím povedať, že tieto formuláre sú urobené zle, rovnako ako, a to najmä čestné vyhlásenie, ktoré je na konci a z ktorého zacitujem, žiadateľ má čestne prehlásiť, že nie som žiadnym spôsobom zapojený do prípravy, konzultácie a vypracovania žiadosti, to má prehlásiť žiadateľ, a nebudem zapojený do realizácie projektu. Myslím, že ide o chybu, ale určite ju treba odstrániť pred prijatím tohto VZN-ka, ináč bude nevykonateľné. Nechcem, aby sa poukázaním na tieto chyby stalo, že toto VZN-ko bude odložené. Mám odkaz pre pána Alušica. Váš názor na odloženie VZN-ka poznám a poznám aj to, že by malo byť predložené v septembri. Bolo by to fajn, keby to tak šlo, lenže rovnako ako vy potrebujete čas na to, aby ste sa dokonale pripravili na dané VZN-ko, aby ste ho vedeli pripomienkovať a podobne, tak žiadatelia, ak majú predložiť kvalitný projekt, nemôžu o ňom uvažovať od 3. do 15.9. s tým, že komisie majú v takom krátkom čase vydať ešte aj nejaké usmernenia alebo stanoviska k prioritám, ktoré budú podporované v ďalší rok. Čiže to možno ohľadom tohto a ohľadom toho, čo spomínal pán poslanec Kubaň, tak len toľko, že myslím, že to VZN-ko rieši práve to, aby sa projekty nezablokovali v prípade, že komisia nebude schopná prísť k žiadnemu rozhodnutiu, napríklad z dôvodu, že bude porušovať VZN-ko tak, ako je tomu doteraz. Vážení páni a dámy, slúbil som, že na konci vysvetlím
to slovo bezpečné, chcem ho vysvetliť v súvislosti s našou motiváciou. My sme neboli prizvaní k tvorbe tohto VZDNK a pripomienkovali sme ho vyložene na základe toho, čo sme si prečítali na internete. Ale naša motivácia jednoznačne spočíva v tom, že si chceme zachovať dobré meno. Často sme sa stretali s obvineniami, že Stopka to robí preto, aby si nahnala viacej peňazí. Kto toto tvrdí, VZDNko nečítal. Pretože keby si bol spočítal, že za minulý rok, respektíve v tomto roku Stopka získala 4 000 eur a plus 1800 zo sociálnej komisie, dospel by jednoznačne k záveru, že Stopka v ďalšom roku podľa tohto VZDNka nemôže získať toľko peňazí. Napriek tomu je pre nás dôležitejšia naša česť a meno našej organizácie, aby nebolo spájané s pofidérnym navyšovaním, do ktorého komisia svojim nevykonateľným rozhodnutím, ktoré urobila na prelome rokov, vtlačila poslancov, ktorí následne, úprimne povedané, asi by to nevyzeralo dobre, ak by ho neodsúhlasili. Sme proti takémuto postupu a sme za transparentnosť a sme za spravodlivý systém, ktorý si bude možné kedykoľvek skontrolovať a verte, že ak si žiadosť podáme, aj ho budeme kontrolovať, pretože nás to zaujíma. Zaujíma nás, ako sú naše žiadosti podávané. Ďakujem vám za váš čas a vážim si nielen členov komisí, ktoré som menoval, ale aj členov kultúrnej komisie, ktorí sa mi ozvali po odoslaní otvoreného listu a ktorí mali snahu a ochotu s nami komunikovať a vysvetlili sme si veľa vecí. Takže ďakujem veľmi pekne a verím, že zvíťazí zmysel pre férovosť a česť. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Kubaň faktická, pán poslanec Alušic faktická, nech sa páči. Pán poslanec Rončák faktická. Ďakujem za slovo, pán primátor. Ja ešte možno doopravím tú vec, že čo sa týka alkoholu a tabakových výrobkov, lebo už v tom všeobecnom záväznom nariadení, ktorý platí od roku 2008, bol zákaz si vyúčtovať alebo nákupu tabakových a alkoholových výrobkov, tak to dával v rozpore s platnými všeobecne záväznými nariadeniami. Pán poslanec Alušic, nech sa páči. Ďakujem. My sme spolu komunikovali s pánom Martiniovičom asi okolo polnoci s mailami, čiže poznáme svoje názory na túto vec, tak ja ešte len raz zdôrazním. Ako náhle príjmeme niečo, čo je síce lepšie ako to áno, to je jasné, je to lepšie ako to VZDNko, ktoré platí dnes. Ale stále je tam kopec dier, kopec podľa mňa nezmyslov a hlavne, to čo je dôležité, ešte raz, vy to viete, ale pre poriadok, takto sa nepracuje, jednoducho takto sa nepríjma takýto vážny dokument. Vy viete, alebo ste povedali, že ste neboli prizvaní, pričom podľa mňa, vzhľadom na vaše skúsenosti, nielen z Ružomberka, ale aj z rôznych ďalších aktivít a grantových systémov, by ste boli určite veľkým prínosom, ak by ste sedeli pri tvorbe tohto všeobecne záväzného nariadenia. Toto volanie je len volanie po dokonalosti a ja už viem, že keď budem akceptovať niečo, čo je akože síce lepšie, ako je to dnes, ale stále je to zlé, tak k náprave dojde veľmi ťažko. A som tu už 12 rokov, takže túto obavu jednoducho musím brať do úvahy. A preto, ak vyzývate k prijaťu tohto všeobecne záväzného nariadenia, prosím, treba si povedať aj to, akým spôsobom tieto chyby napravíme. Ďakujem. Pán poslanec Rončák, nech sa páči, faktická. Ďakujem. Ďakujem pekne. Môžete si sadnúť. Ja by som chcel reagovať, umožňuje mi to rokovací poriadok na faktické poznámky, ale bude to krátke, nebojte sa. Áno, dobre, faktická poznámka, pán poslanec Rončák, nech sa páči. Ďakujem, dúfam, že o 20 sekúnd mi to nezačne pípať. Nemôžem za to, že sa toto... Dobre. Chcem sa len pánovi Martinovičovi poďakovať, že prišiel, pretože viem sa vžiť do toho pocitu a ja som ho zažil, keď som ešte nebol poslanec a proste prestúpil som k tomu mikrofónu a vtedy ešte bola tu zrejme nejaká iná atmosféra. Ešte aj pán predsedajúci vtedy, pán primátor Slašťan ma upozorňoval, že aby som teda nezdržiaval. Až tak veľmi. Takže tiež sa mi triasol hlas a tak ďalej, akože nie je to ľahké, preto chcem naozaj poďakovať, že prišiel, že sa zaujímal o túto tému a že nám chce pomôcť urobiť dobré pravidlá.
naozaj našim cieľom je proste prijať nejaké dobré pravidlá. Slušnosť sa nedá uzákoniť, to sa nedá, proste to sa nedá. A stále je to o tom, že či sú slušní ľudia, alebo či sú slušní sami od seba, alebo ich k tomu treba viesť nejakými pravidlami. A zdá sa, že niečo v tom systéme proste nefungovalo. Takže preto aj v dôvodovej správe je to napísané, že práve toto všeobecne záväzné nariadenie je reakciou na tie zistenia hlavného kontrolóra a reakciou takou akože celkom zmysluplnou, takže ja budem hlasovať za toto uznesenie. Ďakujem za tento návrh. Nech sa páči, pán Martinovič. Ja už len som chcel povedať, že pána Lušic, ja vás samozrejme chápem, ale na druhej strane, viete, nerozhodujeme o psíčkaroch, ale rozhodujeme o osudoch ľudí, ktorí v budúcom roku budú musieť zase fungovať podľa nie dobrého systému, alebo sa to zase celé urobí veľmi narýchlo a sme tam, kde sme boli. Takže je to o ľuďoch. A druhá vec je, dnes tu už bolo prijaté uznesenie, respektíve VZN-ko, ktoré sa má ešte, povedzme, upravovať a myslím, že aj k tomuto VZN-ku sa to dá doplniť, pretože je tam čo upraviť. Len neprijať ho znamená zastaviť toto, čo som vám ukazoval v čase. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Faktická ešte pani poslankyňa Šanobová, nech sa páči. Ja ako členka kultúrnej komisie som čakala na vyjadrenie pána predsedu, ale... Ešte bude, ale ako členka kultúrnej komisie odmietam stanoviská, ktoré pán Martinkovič tu predniesol, ako vykreslil kultúrnu komisiu vyjadrením. Dotácie sa rozdeľovali v zmysle platného VZN-ka, prechádzala sa každá žiadosť, ako absolútne nerozumiem tomuto, čo tu teraz odznelo. Takže kultúra je široký balík, sú tam rôzne oblasti, dostala každá skupina tých jednotlivých uchádzačov, aj pán Martinkovič, ktorý bol prítomný, navyše sa schválilo 4 000 eur. Taká bola tá suma a napriek tomu takéto odznenie, ako absolútne odmietam takéto vyjadrenie na prácu kultúrnej komisie a jej predsedu. Ďakujem pekne. Na záver by som poprosil pána poslanca Kenderu. Vystúpiť ku kultúrnej komisii, nech sa páči. A potom by som vystúpil. Nech sa páči. Pani poslankyňa bývalá, pani Peteriová, nech sa páči. Ctený pán primátor, ctené dámy, poslankyne, vážení páni poslanci. Je mi veľmi ľúto, že kultúra ako celok prichádza dnes takou úžasnou resekciou z úst tvorcu myšlienok, šéfa neziskovej organizácie Stopky. Ja som jedna z tých, ktorá konzultovala otvorený list. Otvorený list nielen poslancom kultúrnej komisii, ale rovno širokej verejnosti a rovno všetkým mass médiám. S pánom inžinierom Martinovičom sme si určité otázky vykonzultovali. Cez to všetko sa ma hlboko dotýka jeho, a nielen asi jeho, ale celého vedenia Stopky a členov neziskovej organizácie takéto doslova a do písmena osočovanie členov kultúrnej komisie. Síce píše v zátvorke, že nechce hádzať všetkých do jedného vreca, také sú dôvody, také sú jeho výstupy. I tak sa pýtam, je možné, aby kultúra
ktorá má niekoľko odvetví, kde zasadajú členovia komisie príslušnosťou k literatúre, k výtvarnému umeniu, k architektúre, k hudbe a k všetkým ostatným druhom umenia a záujmovej umeleckej činnosti. Čím si to vyslúžili, aby boli pomenovaní korupčníkmi, klientelistami a podobne. Pokiaľ nemáme konkrétne prípady, vy ste pomenovali, ukázali ste 2 žiadosti, ktoré boli ľudovo povedané pod psa spracované a nemali ani vôbec prejsť cez ruky a mozgy členov kultúrnej komisie. Nuž, stalo sa. Každý jeden člen kultúrnej komisie sa mohol vyjadriť, takisto každý jeden člen komisie na poslednom zasadnutí minulý týždeň vyjadroval sa ku každému jednému návrhu uznesenia, menovite, či už ako osoba, či fyzická osoba, či priateľ toho odvetvia, ktoré sa týka jednotlivých druhov umenia. Ja som známa takou pripoviedkou spred 20 rokov. Som zhrozená, trasú sa mi kolená. To som povedala v čase, keď na mňa útočili ľudia, ktorí nemali ani pochopy, kto som, čo som, za koho bojujem, koho ciele zastávam. Dnes sa mi trasú kolená. Nie som zhrozená. Lebo za 44 rokov žitia v tomto meste som si zvykla na všeličo. Cený pán primátor, vážení kolegovia, členovia komisie, je mi trapné a rozmýšľam, či vôbec som sa mala ísť, ale chcela som to počuť. Lebo človek, ktorý neuzná kritiku, nie je hoden niekde v nejakej funkcii stáť. Ale ja doporučujem, aby sme oblasť kultúry nezdehonestovali, doporučujem, aby sme sa ďalej týmito invektívami voči jednotlivým členom komisie a jednotlivým tvorcom, či už spisovateľom, fotografom, výtvarným umelcom, architektom, neznížili a prišli si to všetko povedať do kultúrnej komisie. Ja by som doporučovala, ak teda môžem ako občianka, lebo som tu teraz ako členka kultúrnej komisie, ako občianka, že by som doporučila, aby predseda kultúrnej komisie, pán inžinier Kendera, zvolal mimoriadne zasadnutie kultúrnej komisie do 30. júna, kde sa zúčastia všetci členovia komisie, pokiaľ nebudú v zahraničí a nebudú príliš chorí, aj so zástupcami tejto výzvy, so zástupcami neziskovej organizácie Stopky. A tam si povieme, kto kde urobil chybu. Vy ste spomenuli konkrétne prípady, aspoň na jeden vám odpoviem. Spomenuli ste tu prezentáciu orientaliky. Ja osobne som bola proti tomu, aby orientaliko, ktoré prezentuje tureckú kultúru a azijskú kultúru, aby nedostalo toľko finančných prostriedkov, o čo žiadali. Pretože súbor Liptov, ktorý prezentuje naše umenie, náš folklór, naše tradície, nedostal ani euro. Počujete dobre, ani euro, ani cent. Iba potom, keď sme začali vystupovať veľmi rázne. Čiže orientaliko ja uznávam, šéfka je bývalá moja tanečníčka z Pionierského domu, uznávam ich, ale nemôžu žiadať na reprezentáciu do Turecka ťažké finančné prostriedky, aby sme ich dotovali. Takže takto to asi je. Ja som bola tá, ktorá som vystúpila proti tomu. No tak ale ja som vystúpila potom asi niekedy inokedy. No. Nebola som samozrejme z dôvodov, ktoré vám poviem potom neskôr, keď budem vystupovať ako občianka. Takže pán primátor, dámy a páni, ja by som vás poprosila,
keby sme nejak utlmili tieto vášne, lebo vieme, o čo sa tu hrá, vieme, o čom je reč jednej strany a druhej strany. Prosím vás, vykonzultujme si to ešte raz na zasadnutí kultúrnej komisie, ktorá trebárs, ak predseda kultúrnej komisie rozhodne, môže byť aj verejná. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pani Peteriovej ako členke kultúrnej komisie a naozaj, dámy a páni, potreboval by som počuť názor pána poslanca Kenderu. Nech sa páči. Pán poslanec, doteraz nebol limit. Vieš, nebolo by fér voči vášmu kolegovi, aby som teraz povedal po 15-hodinovom rokovaní, aby mal on limit. Žiaľ Bohu, tak to je. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, dámy a páni. Viete, ja nebudem invектívny. Nemám, ani nechcem. K listu stopky mám tieto 4 strany podpísané. A vedel by som si ich tu podať, len tak by učalo. Ale nejdem to robiť. Mám, pán primátor, 2 postoje. Čo sa týka VZN-ka. Viete, pán viceprimátor, toto sú tie problémy, z čoho má problémy kolega Alušic aj ďalší. Aj teraz ste povedali, tam tá komisia rokovala toľko, tá toľko. Kultúrna komisia rokovala 3 hodiny, dokonca ja som bol jeden z mála, ktorý prišiel rokovať s vami. Sedeli sme tam koľko, 3 hodiny? Alebo koľko? Vymenili sme si mailové pošty a ja som práve bol jeden z tých, ktorý som už na začiatku roka, alebo ešte skôr, žiadal, aby sa VZN-ko začalo robiť. A vy ste povedali určité veci, aj na pracovníkov úradu a tak ďalej, ale ja nemám dôvod to tu na teraz nejakým spôsobom pretraktovať. To je vec osobná, vy si urobíte s tým problémy. Viete, ono vždy sa reaguje na určitú, by som povedal, situáciu, ktorá je. Ja som vám zareagoval na to, že my nemáme problém s VZN-kom ako takým, ale vy ste ho podali do Mestskej rady bez konzultácie a prerokovaní. No, tým pádom som vám odpísal, stiahnime ho. Hej? Ale my sme sa stretli, my sme si to vydiskutovali, my sme sa dohodli na mnohých veciach a ja som povedal áno, v pohode, diskusiou sa vieme dostať ku nejakému konsenzu, aj sme sa dostali. Lenže zase vznikol určitý problém, ale netvrdím, že je zámerný, len berte to tak, že takéto situácie vznikajú a potom je to napätie. Ste povedali, do večera vám pošlem, že ako vlastne sme upravili to VZN-ko, som povedal áno, prepošlem každý, čo tam bol, hej, komisia. Možno objektívne sa nepodarilo a prišlo na druhý deň niekedy Palo Šípoš, mu to prišlo na mobil, myslím, keď my sme mali klub už politicky vlastne k tomuto zasadnutiu, čiže človek nemal kedy si to pozrieť a tak ďalej. Potom som to pozrel tu dneska ráno, zase v tom bode 8, čo pripomienkoval kolega Lajčiak, že tam má byť 8 000, bolo 7, tak zase som si povedal, no zase sme to nedodržali. Viete, to sú také nuancy, potom ste to zase vysvetlili. Ale vždycky to ide tak nejak rýchlejšie, lebo ja zase medzičasom som chcel sa stretnúť. Viete dobre, že som zvolal predsedov politických klubov, vedúcich oddelení, predsedov komisií a potom som aj vás na to pozýval, aby sme si to prediskutovali, lebo vlastne to bolo v tom čase, keď kolega Čech podal na rade, aby sa to prerokovalo ďalej. Čiže z tohto sú tie nuancy, ale nejdem to už ďalej rozoberať. Ja osobne a kultúrna komisia sme za to, aby sa prijalo dnes VZN v takom zložení alebo v takej úprave, ako sme sa dohodli. Nič viac, nič menej. Čiže týmto by som mohol skončiť.
Ale neskončím. Čiže kolegovi Alušicovi vravím, som za, aby sme to prijali. A viete, to je o tom, že my to VZN-ko tvoríme vlastne roky. Stále sa niečo nájde, stále sa niečo bude. A ešte ja myslím, že ešte budeme. A možno príde druhá partia a znova ho bude nejakým spôsobom tvoriť. Takže je to prirodzené. Za mechanizmus kontroly, písania zápisní, za takýchto vecí, za to sú zodpovední pán kolega, profesionálni. No tak jednoznačne, že sú No v žiadnom prípade nemôže predseda robiť zápis. Na to je tu tajomník, ktorý je na to poverený. A ja mohol by som povedať ďalšie veci, ktoré som dodnes nepodpísal, lebo my, tí ľudia, tie veci nepredložili. Ale zase sa nejdem s tým zaoberať. Sú to určité systémové veci. Áno. Takže toto uzatváram, podporujeme a tak ďalej. Lenže viete, ja mám aj taký druhý pohľad na vec. Ja vždy ďakujem primátorovi mesta pri každej akcii, že existuje grantový systém, alebo nazvime ho oficiálne systém dotácií. No ale tu mám zase dva také pohľady. Subjektívne a objektívne. Ja myslím, že ja nemusím nikoho presviečať, čo som v tomto meste urobil. A podporujem každého, kto niečo robí. Tak som to povedal aj Stopke. Nebudem sa vrácať ich žiadosti a ďalším veciam, ale povedal som a dal som im slovo, že tých 4 000 mať budú. Môže povedať primátor mesta, viceprimátor, jeden predseda komisie, druhý, tretí, čo som preto všetko spravil, aby to tak bolo. Dostali ste ju. Chcel som dokonca vás prísť pozrieť, aby som vám povedal, že istým spôsobom takto sa niekde nevystupuje, nechám tak, nebudem debatovať, a že tí peniaze máte. Najprv ste boli na nejakom zájazde, potom ste nemali čas. V poriadku. V poriadku, berem. Veď každý máme na to právo. Ale o čo mi ide? Keď odložím tieto veci, na čo má človek, ktorý chce niečo spraviť, byť nejakým spôsobom napádaný a byť proti nemu invektívy? To potom, viete, z toho vyplýva, na čo ten grantový systém? Nedajme nič a bude pokoj a bratská láska. Kontrolór mesta mi v duchu tlieska. To som ti povedal, vieš, básnicky. A túto vec v podstate opäť nechám tak, je to široký diapazón a ja som si to s ľubom kdekým povysvetloval. Ale potom je tu objektívna vec. Viete, to je tak asi na 3 hodiny, čo by som vám tu vravil. Veľmi sa to budem snažiť skrátiť. Vžite sa do predsedu kultúrnej komisie. Vyzývam od začiatku, ako som sem prišiel, na to, aby sme si spravili nejaký systém priorít podpory kultúry. A vie to aj kolega Alušic, aj ďalší. Teraz vám to vysvetlím asi takto. Nebudem znova šprtať do disproporcií medzi môjim vzácnym kolegom zo športovej komisie a kultúrnej komisie. Sám pán viceprimátor Zuberec sa vyjadril, áno, je tam historická disproporcia. A poviem, keď toto všetko zase zahodím za hlavu, poviem, dajú mi 22 000 eur a čo ja teraz mám spraviť? A poviem, prečo, čo mám spraviť. Z historického hľadiska alebo z ďalších hľadisk tu máme nasledovné veci. Žiadosti si dá fotoklub alebo zväz fotografov, nech sa už volajú ako chcú. Hovorím 22 000. Na fotofórum je tu tradične dávaná určitá čiastka. Kto z vás nedá fotofórum? Potom je tu strom. Je tam znova určitá čiastka. Kto
kto z vás nedá stromu. Je tu znova ďalšia čiastka, tanečný pohár primátora mesta, kto z vás nedá tomu tanečnému poháru, slovenský pohár a tak ďalej. A na ostatok je tam, dajme tomu, súbor Liptov. Mám vyčerpaných 22 000, nehovoriac o tom, že nesúhlasím od začiatku, a vy to dobre viete, aby cez grantový systém išli mestské časti. A tam nesúhlasím aj s tým, že nesedia mestské rady a tak ďalej, to viete veľmi dobre. Čiže ak ostane tam ešte nejaký peniaz, som v prvom rade za to, aby išiel na tie mestské časti. Z tých dôvodov, to som už hovoril mnohokrát. Už neviem potom, skade by som ich vzal. Hej, to je ďalšia vec. A stále som sa snažil dostať do rozpočtu určité veci. Ja som sa pýtal, ku mne chodia od protifašistických bojovníkov počuť, ja neviem, kým by som skončil. Keď som vybojoval vtedy 73 000, dostali prakticky všetci a všetci boli uspokojení. A so športovou komisiou dostávame najviac žiadostí na najväčšie množstva finančných prostriedkov. Čiže tie ďalšie komisie, bez toho ako kolega Alušic, aj Janka tu nie je, lebo je v kúpeloch, tak preto ich neporovnávam. Hej? A sa pýtam preto, že akým spôsobom rozdeliť tieto finančné prostriedky, lebo som navrhoval, urobme v rozpočte také kolónky, ktoré môžeme naplniť priamo z rozpočtu a nedávajme ich stále permanentne do grantového systému. Potom tí, ktorí si ich pýtajú, vyzerajú veľmi zle v očiach ľudí, lebo majú najviac projektov, ale oni popri tých stabilných projektoch chcú robiť ešte niečo iné a robia to dobre. Poďalšie považujem za nedôstojné, keď prídu k mne protifašistickí bojovníci a podobní ľudia a každý rok pýtajú 300 € na položenie vencov a podobné veci. A môžem rozprávať o ďalších a ďalších veciach. Buď si povedzme, chceme na území mesta toto a toto, alebo to nechceme. Ak to nechceme, ale len tušíme, a môže to byť aj môj subjektívny názor, že chcem iba ja fotofórum a že chcem iba ja strom a preto ich uprednostňujem, tak potom sorry, ale myslím si, že to nie je tak spravené. Ale my sme tieto veci nevyčlenili a samozrejme aj smerom ku kultúrneho domu ja mám inú predstavu, lebo ja vám poviem príklad divadelníkov. Pán poslanec, ja len chcem poprosiť, keby sme smerovali k záveru, lebo predsa len už vystupujete 13 minút a ja vám verím, máme ale ešte viete, hodný to je kus. tak široká téma. Skúsme uzatvárať vec. No dobre, tak to nejakým spôsobom uzavrieme. Len, viete, nedá mi to sú také záležitosti. Tu nás sa napadol literárny klub, lebo predseda kultúrnej komisie je predseda literárneho klubu. Pýtam sa, nikomu nevadilo, že literárny klub a literáti nedostávali doteraz nič, iba ako je predseda kultúrnej komisie? A myslíte, že je to klientelizmus? Nie je to klientelizmus. Majú v šuflíkoch spustu diel, ktorými majú čo povedať a nemali šancu sa, pán kolega, prepracovať nikdy k nejakým finančným prostriedkom. A to sú zase širšie a širšie veci. To by sme museli hovoriť o podnikateľskej sfére, či ich tu toľko máme, nech vám povedia od pána Slašťana až po pána Lajčiaka, koľko za nimi chodia, máme obmedzený počet vecí a tak ďalej. Nebudem tu rozprávať o tom, že mám najlepších básnikov sveta, ktorí dostanú na to financie a ďalšie. Nebudem hovoriť o tom, že rozhľady po kultúre a umení predstavovať, neviem, či treba, lebo je to renomovaný časopis, ktorý začal vychádzať v 45. roku a podobné veci. Takže nebudem už o tom rozprávať, dalo by sa, dialóg je kedykoľvek otvorený, ešte si to zapamätajte,
že ako ja nemám problém, že kolega zo stopky bude v kultúrnej komisii, nech je tam aj celá stopka. Ale si zapamätajte, kto mi nanominoval komisiu, akým spôsobom, politickými rozhodnutiami. A teda. To je obrovský problém veľkých vecí, ktorí sú jedno s druhým, takže ak teda nejdem už ďalej rozprávať, tak to uzavriem len tým. Sme za VZN, podporíme VZN. Ďakujem. Ďakujem pánovi poslancovi. Nechcel som, aby sme vyvolali, poviem, nejakú nevraživosť medzi takou sférou, onakou sférou, kultúrnou a podobne. To VZN-ko chcelo riešiť systematicky, dokonca môžem povedať za seba, že som skôr aj v tých diskusiách nabádal, aby sme neriešili konkrétnosti v rámci členov komisie, pretože častokrát to v tých diskusiách sklzlo do debaty o konkrétnom žiadateľovi a podobne. Ja každopádne, pán Kendera, sa vám chcem poďakovať, že nakoniec po tej ťažkej diskusii aj vy ako zástupca teda tejto komisie viete podporiť tento návrh. Chcem skonštatovať, že čo sa týka formulárov, vnímam tiež tam ešte nejaký priestor na zlepšenie, takže my možno, že potom v tom septembri by sme prišli s nejakou úpravou tej formulárovej časti, ktorá nie je, poviem, nejaká zásadná, podstatná, ak je to potrebné. Takže ak dovolíte, a ešte faktická teda poznámka, pán poslanec Alušic. Nie? K uzneseniu. Uzneseniu, hej. Takže ak dovolíte, pristúpili by sme k schvaľovaniu nariadenia a príslušných ukladacích častí uznesenia, s tým teda, že ak sú nejaké pozmeňovacie návrhy k zneniu, ktoré bolo predložené, poprosím, aby ste ich predložili. Vidím teda pána poslanca Alušica a faktická ešte poznámka pán poslanec Kendera. Nech sa páči. Ešte jednu vec. Tam ma kolega zo športovej komisie, môj priateľ Ľubko, vyzval k jednej veci. Je to závažná vec a chcel by som mu vyriešiť. Som prístupný na debatu o tom. Ale ak nie, tak by som navrhoval, aby tento rok, a ja som vám to aj na tom stretnutí povedal, ide mi vlastne o tohtoročné rozdeľovanie grantov, že by sme možno aj každé 4 roky, ako Ľubo naznačil, alebo tento rok ukončili projekty 15. septembra a na schôdzi novembrovej by sme ich nejakým spôsobom odhlasovali. Ako poviem takto, laicky. Ale Janka Tyča, ako nebúr, hej, rozpočty si robila ty, ja, pán kolega, všetci. Predstava je taká, že teda bude to pripravené, vymyslím, 5. bod bude rozpočet mesta a za ním 6. bod bude rozpočet alebo rozdelenie dotácie. Čiže nazvem to na schvál laický pohľad, ale keďže aj Ľubo má podobný taký pohľad na vec, lebo viete, my tohto roku sme napríklad vrátili peniaze na kalendár, lebo sa to rozdielovalo v apríli a to už nemá zmyslu. Takže asi tak. Dohodníme sa na tom, lebo ináč dám to ako poslanecký návrh, aby sme to takto spravili. Povedzme si niečo k tomu. Čo sa týka tejto témy, bola predmetom aj diskusí na spomínaných stretnutiach. My sme povedali, že ešte k tej téme prechodu volebných období by sme sa ešte vrátili, prípadne v rámci tej novely. Ja mám obavy, že teraz to nevieme nejakým spôsobom nejako zapracovať. Hlavne je tam ten praktický problém, s ktorým sme sa stretli. Jednoducho, my musíme mať ustálený rozpočet a výšku dotácií, ktoré sa majú do jednotlivých oblastí prideľovať. Až po tomto definitívnom ustálení a schválení môžeme pristúpiť k schvaľovaniu potom aj jednotlivých výšok alebo rozdelení dotácií pre jednotlivé subjekty. Proste je to fakticky praktický problém. Mám obavy, pán poslanec, že nie sme to schopní už teraz nejak vyriešiť, naformulovať v tomto takto pripravenom nariadení. Ja navrhujem využiť čas cez letné prázdniny, prejsť si to a skúsiť prípadne sa s tým vysporiadať, možno, že aj spôsobom, ako navrhujete a prípadne jednoduchým ustanovením potom v novele VZN dať pre tento rok napríklad nejakú špeciálnu výnimku pri postupe. Neviem to ináč naformulovať, ináč by sme sa momentálne potácali s komplikovanými problémami, ako to naformulovať. Takže ja navrhujem takýto postup.
nemôžem vylúčiť ani to, čo vy hovoríte, že nakoniec sa nejak dohodneme, že sa vopred schváli výška dotácií alokovaná a paralelne sa schváli potom aj to prerozdelenie, ale nevieme to teraz tak naformulovať, len samozrejme tušíme isté prakticko-technické problémy. Dobre, takže aby tu nebola neriadená diskusia, môžeme sa teda dohodnúť, že do septembra by sme vyriešili túto otázku a prípadne pristúpili k novelizácii toho uznesenia alebo toho nariadenia. Nie, ten termín by som už nemenil. My samozrejme budeme mať priestor na dohodu o prerozdelení dotácií v rámci prípravy rozpočtu, takže tak medzi oktobrom a novembrom, dobre? Ďakujem. Čo sa týka teda ďalších pozmeňovacích návrhov, teda ešte vidím prihláseného pána poslanca Alušica, nech sa páči. Ďakujem. Takže v paragrafe 7, odsek 4 písmeno E, navrhujem doplniť tieto slova. V oblasti cestovného ruchu do výšky 10 000 eur na projekty, pričom táto časť sa doplní za prvú sumu 8 000, v tej vete 8 000 eur na projekt. Tam sa doplní to, čo som povedal, a potom to bude a pre ostatné oblasti bude pokračovať tak, ako je napísané. Jednoducho je nezmysel v oblasti cestovného ruchu, táto suma, tak ako to tam je napísané. A maximálne. Takže neviem, či ste rozumeli, čo navrhuje pán poslanec. V princípe momentálne je uvedený generálny limit na poskytovanie dotácie v paragrafe 7, odsek 4 písmeno E vo výške 8 000 eur na činnosť a 4 000 eur na projekty, s tým, že pre oblasť kultúry a média je to naopak. Pán poslanec Alušic navrhuje, aby obdobne naopak to bolo, predpokladám, teda aj tak pre túto oblasť. Ja navrhujem to takto zjednodušiť, aby sme to neskomplikovali. To znamená, že tá veta, ak by som ju mal prečítať, v písmene E bude na základe jednej žiadosti je možné poskytnúť v jednom rozpočtovom roku dotáciu pre oblasť kultúry a média maximálne do výšky, pre oblasť kultúry a média a pre oblasť cestovného ruchu, životného prostredia a propagácie mesta maximálne do výšky 4 000 eur na činnosť a maximálne do výšky 8 000 eur na projekt a pre ostatné oblasti maximálne do výšky 8 000 eur na činnosť a maximálne 4 000 eur na projekt. Poprosím, rozumeli sme tomuto pozmeňovaciemu návrhu, ktorý predkladá pán poslanec, ktorý som trošku dotvoril? Ak áno, navrhujem, aby sme hlasovali o tomto pozmeňovacom návrhu, tak ako som ho uviedol. Nech sa páči, hlasujme. Ďakujem, konštatujem, že zahlasovalo 20 poslancov, proti nebol žiadny a žiadny poslanec sa nezdržal. Návrh pozmeňovací bol prijatý. Teraz, ak dovolíte, ešte pán poslanec nejaký pozmeňovací návrh? Na septembrové zastupiteľstvo, ktoré sa uskutoční 4. či 6. 3.9. V prípade ja by som poprosil, ak by sme to mohli presunúť na to októbrové zastupiteľstvo. Pardon, navrhujem len októbrové zastupiteľstvo tú novelu pripravovať. Nerozumel som, ja sa ospravedlňujem. Poprosím, aby sme pripravovali tú novelu na októbrové zastupiteľstvo, nie na septembrové. Osobne by som uprednostnil čím skôr, tým lepšie, ale... Takže
Chcete to naformulovať ako uznesenie, alebo postačuje, že sa dohodneme tu nejakým konsenzom? Takže doplňa sa ešte pozmeňovacím návrhom ukladacia časť v podobe rímskej 3, kde mestské zastupiteľstvo ukladá, alebo žiada teda primátora mesta pripraviť novelizáciu všeobecne záväzného nariadenia číslo 10/2014 o poskytovaní dotácie, v ktorej budú zohľadené niektoré ďalšie pripomienky do termínu, poprosím, 8.10.2014 v zátvorke zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pán Martinovič ešte? Ak dovolíte, ja vzhľadom na túto skutočnosť navrhujem prílohu číslo 6 vypustiť úplne v rámci tohto znenia všeobecne záväzného nariadenia a riešiť ju prípadne v rámci novely. Nie je ona nejakým spôsobom zásadná. Konflikt záujmov je riešený paragrafovom znení, takže vieme sa vysporiadať aj bez tejto prílohy. Ja vám poprosím tú rímsku 3, ako som vravel, by som chcel len doplniť predsa len o jednu vec, keď sa ozval pán Martinovič, ma to napadlo, aby teraz sme žiadali primátora pripraviť novelizáciu VZN číslo 10/2014 v spolupráci s poslancami, ale aj verejnosťou vyslovene. Pozvať tam ľudí, ktorí nie sú poslancami, ale sú napríklad Stopka, alebo sú tu ďalší z kultúry a tak ďalej. Ten, kto chce, aby sme sa zapojili, to už samozrejme necháme na primátorovi, akým spôsobom. Poprosím do zápisnice teda doplniť v spolupráci s verejnosťou. Takže ak dovolíte, ešte predtým, ako budeme hlasovať o samotnom všeobecne záväznom nariadení, odhlasujeme doplnenú ukladaciu časť pod bodom rímska 3, nebudem ju opakovať, ktorá žiada primátora predložiť novelizáciu k termínu toho októbrového zastupiteľstva. Nech sa páči, hlasujeme. Poprosím zapnúť hlasovanie. O pozmeňovacom návrhu, ktorým sa doplňa ukladacia časť pod bodom rímska 3. Poprosím kolegovia, hlasujeme. Ďakujem, konštatujem, že zahlasovalo 18 poslancov, proti nebol žiadny poslanec a žiadny sa nezdržal. Ďalej dovolte, aby som dal hlasovať o pozmeňovacom návrhu, ktorým sa vypúšťa príloha číslo 6 zo všeobecného záväzného nariadenia vyhlásenie ku konfliktu záujmov. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem, konštatujem, že zahlasovalo 21 poslancov, žiadny nebol proti, žiadny sa nezdržal, návrh bol prijatý. Ja ešte, ak dovolíte, len aby sme boli konzistentní, v paragrafe 8 sa odkazujeme na prílohu číslo 6, takže ten odkaz na prílohu číslo 6 by sme súčasne vypustili, nebudem už o tom dávať hlasovať. Takže teraz, ak dovolíte, by sme teda dali hlasovať o nariadení ako celku. V
znení, tak ako bolo navrhnuté, včítanie teda úprav, ktoré boli schválené v rámci pozmeňovacích návrhov. Nech sa páči. Pardon, ešte pani poslankyňa Trangošová? Nie, ďakujem. Takže pristúpime k hlasovaniu o samotnom všeobecne záväznom nariadení číslo 10/2014 v znení pozmeňovacích návrhov. Nech sa páči. Zahlasovalo 20 poslancov, proti bol 1 poslanec, zdržal sa 0 poslancov. No a nakoniec by sme pristúpili k odhlasovaniu ukladacej časti pod bodom rímska 1 a rímska 2, kde sa ukladá vedúcemu oddelenia vnútornej správy zverejniť všeobecne záväzné nariadenie a kde sa ukladá šéfredaktorovi Ružomberského hlasu zverejniť nariadenie v Ružomberskom hlase. Takže nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem, dámy a páni. Zahlasovalo 20 poslancov, 0 sa zdržalo, 0 bolo proti. Nariadenie bolo prijaté. Ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa podieľali na pripomienkovaní, príprave a schválení tohto nariadenia. Ešte raz ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.